Už viackrát sme vám ukázali rôzne súťaže profesionálnych či dobrovoľných hasičov. Teraz sa pozrite, ako to vyzerá, keď sa do hasičskej uniformy oblečú deti. 140 malých hasičov sa dnes v Likavke nestretlo len kvôli cenám, ale s knusím sa pohárom. Sa stretneme s kamarátmi a nemusíme byť potom tie 2 dní cez víkend sami. Nechýbal im však bojový duch. S chuťou zdolávali jednu disciplínu za druhou. Viazanie uzlov či halový útok zvládli aj tí najmenší bez problémov. Nebolo to ani také ťažké, ľahké to bolo. Mne sa bežalo dore a deti neboli ťažké. Takýmto skvelým výkonom však musí predchádzať tréning a svedomitá príprava. Cvičili sme po snehu a sme šťastní. Na všetko dohliadali rozhodcovia, ktorí si s deťmi na záver súťaže vymenili úlohy. Malé hasičky z Likavky dokázali, že na to, aby boli dobrými hasičkami, nemusia mať ani veľké svaly, ani veľkú výdrž. Pre televíziu JOJ, Veronika Daubnerová.